Ako kráča cirkev, tak aj svet. Pre túto nočnú hodinu sú potrební rozžeravení muži. Na deň letníc sa preto slávne spoločenstvo oheň živého Boha stal ohňom ľudských srdc. Cirkev sa začala vo vrchnej dvorane týmito ľuďmi modlitebníkmi a dnes sa končí v spodnej dvorane ľuďmi organizátormi. Cirkev sa začala v prebudení a končí sa v obrade. Začali sme v plodnosti, končíme v sterilite. Zakladajúci členovia cirkvi boli ľuďmi zápalu a bez titulov. Dnes mnohí majú tituly, no sú bez zápalu. Ach, bratia, s pláčom volajúca potreba dnešnej doby sú muži s plamenými srdcami. Potrebujeme byť ohnivými stĺpmi, Bohom vedenými ľuďmi, aby sme mohli ukazovať smer zblúdeným, vášnivými Pavlami, aby sme povzbudili bojazlivých Timoteov mužmi ohňa, aby sme prežiarili mužov mena. Potrebujeme modlitebných rytierov, aby viedli modlitebné noci. Potrebujeme pravých prorokov, aby varovali pred falošnými ziskuchtivcami. Veď čo osoží človeku, ak získa aj celý svet, ale utrpí škodu na svojej duši. Marek 6. kapitola 36. verš. Je tragédiou, že v týchto posledných časoch majú mnohí kazatelia na konferenciách prístup, ako by kočikovali malé bábetka. Mali by radšej z plného hrdla volať: zatrúpte na roh na Sione, vyhláste posvetný post, zvolajte slávnostné zhromaždenie, nech plačú kňazi, služobníci Hospodina. Joel 2. kapitola 15 až 17. verš. Kov sa taví, len kým oheň horí. Uháste oheň a kov stuhne, tak aj ľudské srdce bez nebeského ohňa je ľadovcom. Ak duch nie je prítomný, kazateľské štúdium sa stáva laboratóriom na pitvanie doktrín a extrahovanie mŕtvych dogiem. Vyučovanie potrebuje pomazanie, pravda musí byť ostrá a uspokojenie musí zhorieť. Duchom inšpirovaní muži sú zúfalo potrební. Veriaci, ktorých duše sú motivované duchom, sú pre túto degenerovanú generáciu nenahraditeľní. Výchor skazenosti posledných časov uhasí každý ľudský zápal a tak, ako sa lámu v burke suché halúsky, sfúkne mihotavú sviečku telesného sektárstva. Práve teraz výchrica falošného náboženstva a vlážneho kresťanstva bičuje celý svet, varovaný ľuďmi bez zápalu pred falošným ohňom. Sa mnohokrát my sami uspokojíme s tým, že žiadny oheň nemáme. Neschopní rozoznať, čo je z tela, čo je z ducha, religionisti tejto hodiny vypochodovali s transparentmi o novom zostupe duchovnosti. Dobre sa opäť stalo nepriateľom najlepšieho. Múdri porozumejú. Buďte v strehu, konflikt sa vyostruje. Táto noc je nocou pohromy a súženia. Bože, pomôž národom, zničeným ľuďmi, vytvoreným náboženstvom, prekliatými ľuďmi, vytvorenými kultami a zaobenými ľuďmi, vytvorenými doktrínami. Bola vôbec niekedy takáto zlá hodina? Neprestajné úsilie je cena, ktorú musíme platiť za akýkoľvek postup k lepšiemu. Tak ako kráča cirkev, tak kráča aj svet. Ak strážcovia spia, nepriateľ obsadí mesto. Kázateľ by mal venovať aspoň jeden celý deň v týždni príprave svojej kázne a aspoň jeden ďalší, aby sa pripravili ukázať. Inšpirácia je rovnako tajomná ako život, pretože obe dáva Boh. Život zo svojej vlastnej podstaty plodí život. Takisto duchom inšpirovaní ľudia inšpirujú ďalších. Potrebujeme Jozuov, ktorí by viedli Boží ľud do zasľúbenej zeme života zmocneného duchom. Tak ako Izrael, utiekli sme z Egypta pred faraónom, čo pre nás znamená svet a Satan. Ale zlyhali sme v Kádeš Barnej.
To, čo malo byť vstupnou bránou, sa môže stať prahom potknutia. Čo malo byť vchodom, sa môže stať cieľom. Čo malo byť prestupnou stanicou, môže sa stať konečnou. Dlhých 40 rokov tento vyvolený ľud nezažil zázrak a nedostával odpovede na svoje modlitby, nič, len smrť, sucho a temnota ho sprevádzali. A to všetko pre neveru. Tí obrí sú na nás príliš veľkí. Znel ich nárek. Dnes je to náš nárek. No našou reakciou naň by malo byť: Hospodine, otvor mu prosím oči. 2. Kráľov 6. kapitola 17. verš. Či ruka Hospodinova je prikrátka zachraňovať? Izajáš 59.1. Či by sme mali o Bohu uvažovať len ako o Bohu minulosti, Bohu prorokov a nie ako o Bohu súčasnosti? Petrova kázeň na letnice bola rovnako spaľujúca ako prenikavá. Pravda ožila. Toto je, čo povedal prorok Joel skutkov apoštolov 2. kapitola 16. verš. Meč pánov mal novú čepel, ktorá posluchovačom zasiahla do srdca. Často počuť, že v týchto ťažkých časoch ľudia potrebujú útechu. Áno, mnohí skutočne potrebujú útechu. Chorí, smutní a trpiaci sú v tejto skupine. No akokoľvek, nech nikto nezabúda, že zostať ticho, keď dom horí, je zločin. Tento sa potichu prizerá, ako do domu jeho suseda vstupuje ozbrojený kriminálnik, nie žiadny utečiteľ. A toto prirovnanie v tejto dobe nie je zveličovaním nebezpečenstva, ktoré číha. Mali by sme sa triasť pred súčasným strašiakom, ktorý znevažuje našu úctu voči krvi Kristovej, znevažuje našu vieru vo vtelenie Krista a znevažuje naše evangelizácie za to, že v nich hovoríme o pekelných plameňoch. Ak by sme sa skutočne pred ním triasli, ukázali by sme sa ako armáda cínových vojačikov. Légie pekla sú obrovské, ale nebeská armáda je väčšia. Diabol je mocný, ale Boh je všemocný. Stávky sú vysoké, cena ale aj odmena veľká. Neviem, čo si zvolia ostatní, ale pokiaľ ide o mňa, daj mi slobodu alebo smrť. Desivé otroctvo, ktoré stále v dnešnom svete existuje a ohrozuje zvyšok ľudstva, nie je žiadnou rozprávkou. Aj keby komunizmus ovládol svet, akokoľvek hrozné a neprestaviteľné by to bolo, práve Božie deti si uvedomujú jednu oveľa väčšiu hrôzu, večnosť nekajúcnikov v pekle bez konca. Možno by sme sa mali pripodobniť jazyku Patrika Henryho nejak takto. Je kvalita života taká vzácná a pohodlie domova také sladké, aby boli kúpené za cenu mojej nevernosti a absencie modlitby v mojom živote. Či ma majú na poslednom súde hinúce milióny duší obviniť z materializmu oblečeného do zopár biblických veršikov? Nedopustiť to, všemocný Bože. Neviem, čo si zvolia ostatní, ale pokiaľ ide o mňa, daj mi prebudenie v mojej duši, v mojom zbore, v mojom národe, alebo mi daj zomrieť.